ma tu spolu s pani z RTVS išli naháňať po vestibule. Ale keďže ty máš natrénované, ťa nechytili. O 2 minúty, potom po minúte o minúte a pol, potom po 3 minútach ešte 45 sekúnd. Takto Rimania objavili limity. Ideme? Ešte 45 sekúnd. Ešte 40, hej? A o 20 povedia 25. Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany SaS k aktuálnej politickej situácii. Na tlačovej besede vítam predsedu SaS Richarda Sulíka a poslankyňu Národnej rady Máriu Kolíkovú. Nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Dámy a páni, dovolte mi spraviť toto krátke vyhlásenie a potom zodpovedať vaše prípadné otázky. Strana SaS bola výrazne nápomocná tomu, aby pôvodná koalícia docielila kompromis. Vedeli sme, že niektoré strany chcú predčasné parlamentné voľby čím skôr, konkrétne strana Smerodina, ktorá aj odmietala dať podpisy na 76-ku pre Eduarda Hegera, ktorý by dovládol až do termínu riadnych volieb. A naopak Olano chcelo voľby čím neskôr, a to je 30. september, inak vôbec neboli ochotní podporiť voľby. A preto sme v nedeľu, my sme o tom aj informovali, v nedeľu sme dospeli ku kompromisu. SaS výrazne prispela k tomu, že vznikol tento kompromis, a to je termín predčasných volieb na september 2023, kde sa podpíšu prinajmenšom všetky parlamentné strany, teda prepáčte, strany Bielej koalície. Čomu naozaj nerozumiem, to je správanie Smeru a Hlasu, ktorí teraz vyčíňajú, že nechcú predčasné parlamentné voľby, tak pár dní dozadu sme tu mali neúspešné referendum, ktoré stalo 10 miliónov, ktoré malo vlastne skrátiť volebné obdobie. A teraz, keď to majú na dosah ruky, že volebné obdobie bude schválené, tak sa hádžu o zem ako mali chlapci. Ja tomu nerozumiem, nemusím rozumieť všetkému. Nech si pán Fico s pánom Pellegrinim vysvetľujú svojim voličom, prečo nebudú hlasovať za skrátenie volebného obdobia. Za SaS hovorím, že dobre, že sme našli kompromisné riešenie s bývalými koaličnými partnermi, lebo to je to, čo pomôže ukončiť túto agóniu. To je jedna vec. Druhá vec, ktorú chcem povedať, je zmena ústavy. Tak ako sme avizovali, pôvodný svoj pozmeňujúci návrh Maria Kolíková stiahla a dnes predložila taký, ktorý vznikol na základe dohody všetkých 4 koaličných partnerov, kde sme si povedali len to, že bude to najjednoduchšia možná zmena a plus bude tam podmienka, ktorú si stanovilo Olano s tým jedným volebným obvodom. Toto je všetko. Vôbec nerozumiem, prečo, čo by na tomto malo byť nepochopiteľné alebo nejasné. A to divadlo, ktoré tu predvádzajú strany Hlas a Smer, najmä Smer, ktorí organizovali referendum o zmene ústavy, aby mohlo byť skrátené volebné obdobie a neúspešné referendum za 10 miliónov eur, ktorí to organizovali, tak teraz, jak mali chlapci, nie, lebo neviem vlastne čo. Takže tá dohoda, dúfam, že bude naplnená. Za SaS chcem na záver povedať, že my sa budeme na túto dohodu držať presne tak, ako sme avizovali aj pri zmene ústavy a takisto aj pri uznesení o skrátení volebného obdobia na
30. september. Toľko z mojej strany. Moja kolegyňa chce ešte pár slov povedať. Chcela si, hej? Mm-hmm. Dobre. Ja by som k zmene ústavy uviedla, že naozaj našou snahou bolo prijať čo najjednoduchšie riešenie, aby sme umožnili skrátiť funkčné obdobie. Ja si myslím, že v tejto miere naozaj plne sme si vypočuli vlastne aj tú žiadosť tých občanov, ktorí k referendu prišli. Chcú mať takýto priestor v ústave, ten priestor vytvárame. Zobrali sme si prax, ktorú sme tu na Slovensku mali, prijímali sme ústavné zákony na skrátenie funkčného obdobia a vlastne z tej praxe sme vytvorili priestor priamo v ústave. To znamená, nebudeme ad hoc meniť ústavu ústavnými zákonmi, bude mať možnosť Národná rada prijať uznesenie. Je to naozaj jednoduchý spôsob, jednoduchá zmena do ústavy. Bude potrebné k tomu tú istú väčšinu, čo bolo potrebné predtým aj na ústavné zákony. A rovnako ten výrok, ktorý bude v tomto uznesení veľmi podobný tomu, čo bol predtým v ústavných zákonoch. Ja ešte k referendu by som povedala, bolo to množstvo odkazov na rozhodnutie ústavného súdu. Ústavný súd povedal sám, nech sa páči, nech dá priestor ústava na skrátenie funkčného obdobia. To, čo predpokladal ústavný súd, je, že parlament to príjme buď cez spôsob prijatia uznesenia alebo ústavného zákona a sám povedal, že nechať priestor ľudovému hlasovaniu alebo či to inak nazveme referendu, tak by bol naozaj krajne neštandardné riešenie. A zo 47 krajín Európy to majú len dve, Liechtensteinsko a Lotyšsko, takže určite nie je o tom, že by tu nebol záujem počúvať názor občanov, ale je to o tom, aby sme mali stabilnú demokraciu a v rámci nej sme si vypočuli ľud, keď sa rozhodne vo voľbách, komu hlas dá a potom proste má reprezentantov, aby zodpovedne tú situáciu vedeli vyriešiť. Napríklad aj skrátením funkčného obdobia a to dnes riešim a dávame priestor v ústave. Dobrý deň, Ježová Joj. Vyzerá to, že budete mať problém sa ale zajtra dopočítať tých 90 hlasov, lebo začínajú tu byť také napríklad, že aj tá občiansko-demokratická platforma úplne nie je celá na palube, ako tvrdil aj premiér Eduard Heger. A dokonca aj nezaradení poslanci, ktorí sú odidenci z Olano, tak tiež napríklad pani Hatraková teraz povedala, že ešte nie je rozhodnutá. Čo teda potom, keď sa vám to naozaj zajtra nepodarí nejakým spôsobom schváliť? SAS dodá 20 hlasov, tak ako sme sa dohodli. Toto je to, s čím môžu všetci ostatní rátať. Keď nebude 90 hlasov na zmenu ústavy, tak vlastne je po predčasných voľbách, lebo najskôr 6 mesiacov sa môže ísť ústava meniť opäť a potom už to bude celé bezpredmetné. Potom ale treba položiť otázku Robertovi Ficovi, že prečo oni nezahlasovali za zmenu ústavy v tej najjednoduchšej forme a prečo nepodporili oni, Robert Fico a poslanci za Smer, prečo nepodporili predčasné voľby, keď tak túžobne ich chcú a robili kvôli tomu referendum. Toto jednoducho normálny rozum nepochopí, že ako môže človek behom pár dní robiť takéto premety. A potom je otázka, že či tam náhodou nekalkulujú, boh vie s čím a tak ďalej, keď robia takéto opičky. Vy ste zatiaľ nepočuli na nejakých ďalších poslancov, ktorí si to možno rozmysleli? Za SAS bude 20 hlasov a každý poslanec sa rozhodne slobodne. Môžem vám povedať ešte, čo my sme riešili, to je poslanec Miroslav Kolár a Tomáš Valašek, obidvaja budú hlasovať za aj zmenu ústavy a skrátenie. Ak teda prejde nech sa páči. Ja by som k tomu len v skratke povedala, že ak tu niekto dnes chce predčasné voľby, no tak treba zmeniť ústavu. A to riešenie, ktoré predkladáme, je čo najjednoduchšie, aby čo najskôr to rozhodnutie o predčasných voľbách bolo. K tomu by sme sa nedostali ani referendum, ani ústavným zákonom, jedine uznesením. Takže ak dnes niekto chce predčasné voľby, tak v tom prípade je naozaj potrebné zahlasovať za to riešenie, ktoré sme navrhli. Pretože z tých všetkých, ktoré sa predkladajú, referendum, ústavný zákon alebo uznesenie, toto je najrýchlejšia cesta k tomu, aby parlament prijal rozhodnutie o predčasných voľbách. Takže úprimne nebudem rozumieť žiadnemu poslancovi, ktorý chce, aby parlament prijal rozhodnutie o predčasných voľbách, ak nezahlasuje za túto zmenu ústavy. Ak zajtra prejde teda zmena ústavy, budete tu mať na stole to uznesenie, ktoré hovorí o skrátení volebného obdobia. Jedno uznesenie bude hovoriť 30. september, jedno bude hovoriť 24. jún. Ako sa postavíte aj k tomu 24. júnu, lebo vieme napríklad, že sme rodina ho podporí. Dohoda je 30. september. SAS dodržiava dohody. Toto bolo kompromisné riešenie, kompromisný termín. My budeme hlasovať za 30. september, nebudeme hlasovať za júnový alebo majový termín. Ďakujem.
Dobrý deň, Danilov Markíza. Ja by som sa teda za kolegu opýtala, že keby ste mohli povedať, kto zablokoval možnosť, aby sa do ústavy dostala aj možnosť okrem uznesenia, teda skrátiť volebné obdobie aj referendum, a či vy si takéto niečo viete predstaviť a boli by ste za to? Tá dohoda, ktorú sme urobili v nedeľu, hovorí, že najjednoduchším možným spôsobom zmeníme ústavu. Toho sme sa držali, ten spôsob je najjednoduchší možný, a plus je tam tá podmienka zo strany Olano. Tu nemá zmysel ďalej špekulovať a teraz riešiť ešte, čo všetko tam mohlo byť, však to sa tam dá kľudne doplniť v budúcnosti, lebo potom sa vám stane to, že poslanec Čeliga mal nejaké svoje predstavy, potom ďalšia vec je, že toto referendum, potom, ja neviem, my by sme mohli dojsť, že my chceme daňovú brzdu do ústavy a tak ďalej. Nemá to zmysel. Urobili sme kompromis. SAS sa významne podielala na tom, aby ten kompromis vznikol. Teraz je na stole a teraz skrátka nehrkať s tým, pokiaľ sa chceme posunúť ďalej. A Robert Fico, pokiaľ nechce predčasné voľby, tak nech si hľadá dôvody, prečo nebude hlasovať za zmenu ústavy. V poriadku, je to jeho dobré právo ako poslanca aj jeho kolegov zo Smeru. Potom nerozumiem, prečo hlasoval za vyslovenie nedôvery vláde, prečo robil to referendum, ktoré stalo 10 miliónov eur, o ktorom vopred vedel, že nebude úspešné. Ako chce vysvetliť 1,2 miliónom ľudí, účastníkom, teda ľuďom, ktorí sa zúčastnili referenda, že nie, že on teraz ide robiť nejaké opičky a nebude hlasovať za referendum, lebo mu tam chýba ešte nejaké makové a orechové a tmavomodré. To je plná hlúposť. Čiže keď hovoríme o tej dohode, že kto to tam teda napríklad nechcel, aby tam bola aj tá možnosť referendum, vyvolať tie predčasné voľby, nie, hovorím, aký máte vy ten post? Nie, to takto nie je, že kto to nechcel. Ja vám hovorím, kto chcel urobiť dohodu na tom, že najjednoduchším možným spôsobom zmeníme ústavu. A to boli všetci štyria bývalí koaliční partneri. A tu sme to uzavreli. My sme nediskutovali o tom ďalej, však nakoniec to sedenie v nedeľu trvalo všeho všudy možno hodinu. Váš postoj je teda aký, že vám teda by to tam prekážalo, keby to tam bolo, alebo teda chceli by ste to tam, nechceli, aby tam bola aj taká možnosť? No, počuli ste od Marii Kolíkovej, že len dve krajiny zo 47 to majú. Po prvé, po druhé, ústavný súd hovorí, že to je teda veľmi neštandardná možnosť a môžeme o tom diskutovať v poriadku, ale teraz ide o to, aby sme urobili za 12 hodín alebo za 48 hodín zmenu ústavy. A ja som zažil v 2011 roku, kedy poslanec Fico tu chodil s kadejakými, že tu sa bude len kúriť a svietiť a navrhol zmenu ústavy a sme to narýchlo prijali a na základe Ficovej iniciatívy tam boli zapísané hlúposti a sú tam dodnes. Preto správame, sme si povedali, ja si myslím úplne rozumne a logicky, správame najjednoduchšiu možnú zmenu. Toto sa stalo. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.